Čaute, ideme sa pozrieť do DM-ky a tentokrát ideme pozrieť na virálne TikTokové produkty na vlasy. Tie produkty sú väčšinou všetky tak do 3-4 eur. A sú to dupy na známe vlasové produkty, ktoré stoja až 30 eur. Objemový púder na zväčšenie objemu účesu a je to s vôňou granátového jablka. Takže bude vám krásne voňať z toho celá hlavička a stojí to 2,35. Tento virálny produkt zožal na TikToku brutálny úspech a ja tu mám takéto mini hair, takže ho potrebujem hneď vyskúšať. Stojí 3,55 a je to vlastne vosková tyčinka na uhladenie účesu. Mám tu ďalšie dva produkty. Jeden z nich je top produkt na kučeravé vlasy. To skúsime na mojom Oliverovi, lebo on má bujnú hrívu, ktorá nejde len tak ľahko skrotiť, takže otestujeme určite dnes aj na jeho vláskoch. Ďalej, super vec, ktorá sa dá použiť aj na obočie, ak máte radi proste zafixované obočie, vyčesané. Tak toto je super vec, takisto si viete s tým také tie mini hair začesať do účesu. Ďalší produkt tu máme tento fluid s bio-avokádovým olejom, ktorý pekne regeneruje vlasy. Stojím pri rade Wow, ktorá je dosť známa kvôli svojim výsledkom. To je k tomu dupe. Tento stojí že 30 eur a toto stojí 3 niečo. A je to úplne že rovnaký produkt, ktorý vám zanechá vlastne taký lesk vo vlasoch a tie vlasy pôsobia zdravšie a lesklejšie. Ak hľadáte spoľahlivý lak na vlasy, tak tento od Balei sa vyrovná všetkým, napríklad takýmto taftom, ktorý má takisto proste 5-kovú silu, čo znamená, že dosť je silný. Potrebujete upratať také tie baby hair, tak toto je jasná voľba za €95. No a na záver som si chcela zobrať moje obľúbené košičky proteínové, ale ako vidím, všetky ste ich vykúpili, takže dík.